Jediná kinosála, kde sa pukance upracujú sami. Movie Night s Katkou. Dokáže láska k žene rozdeliť najlepších kamarátov? Patrik a Alt spolu hrávajú tenis už od detstva. Obaja sú veľmi talentovaní a ťahajú to na tie najväčšie profesionálne súťaže. Aj tam sú nerozlučná dvojka. Až kým nestretnú ju. Zendaju. Je krásna, talentovaná, svojrázna a nekompromisná. Obaja jej úplne prepadnú a tak sa z lásky, ktorá ich na začiatku najviac spájala, stáva zdroj ich najväčšej rivality. Túto novinku s názvom Súperi, alebo Challengers, som bola pre vás preveriť na slávnostnej premiére a neľutujem, i keď metráž by mohla byť o čosi kratšia a vôbec nič by sa nestalo. Čakajú vás parádne filmové zábery, skvelá hudba, zaujímavý príbeh a super ústredná dvojica. Za mňa sa to jednoznačne oplatí. You think that tennis is about expressing yourself, doing your thing. But you don't know what tennis is. What is it? Ďalšia uletená akčná komédia na našich veľkých plátnach. Dostala názov Boy Kills World a ten je absolútne výstižný. Mladý, hluchonemý chlapec s neľahkým osudom absolvuje drsný výcvik u tajomného šamana, aby tak dokázal pomstiť krivdy svojej minulosti. Dej sa odohráva v takmer postapokalyptickej budúcnosti, kde vládne skorumpovaná dynastia. Predvečer každoročných veľkých oslav sa ale tento mladík rozhodne všetko zobrať do vlastných rúk a jediný vlas neostane na svojom mieste. This was never a great city, but it was ours. Are you with me? Always. Francúzsky animák chytá za srdcia. 10-ročná Nina miluje rozprávky svojho otca. V jeden večer jej ich ale rozprávať nepríde. Príde totiž o prácu a svet celej rodiny sa obráti na ruby. Nina sa bojí, čo bude ďalej a keď začuje chýr o poklade, ktorý je ukrytý kdesi v otcovej továrni, rozhodne sa so svojím najlepším kamarátom vyraziť na tajnú misiu. Ocko? Áno? A povieš mi rozprávku? Nie, Nina, dnes večer nie, prepáč. Na dnes by nám to hádam aj stačilo, ďalšie filmové a seriálové novinky pre vás prešnorím už o týždeň. Dovtedy sa majte krásne a pozrite si niečo fajnové. Au revoir. Jediná kinosála, kde sa pukance upracujú sami. To najnovšie zo sveta filmov a seriálov exkluzívne od našej Katky. Iba v dobrej show, iba v dobrom rádiu. Pre viac si dobej omáčky a informácií klikaj aj na dobreradio.sk.